Tak ja normálne sedím si na pumpe, ako každý večer, áno, lebo robím v takej nemenovanej SMS-ke a upíjam si moje kapučínko, klasicky, áno, a zrazu dostajem hlásenie, že sa jedná o nejaké lúpečné prepadnutie, áno, že v banke oproti. Čo je? Poď sem, čo robíš? Tak on tak na mňa akože vyhúpol a ja som sa nezlakol, som ho zebral, vyťahol som ho von a hneď bam, spustil som mu jednu na solár. Solár, brucho, solár, kombinát. A som ho tam dole držal v klešťoch, áno. A môj pes, no pritom tak kúsal, ale nesilno, tak ho len kúskal, tak mu šmakal do nohy. Kúskaj! Do piče! Tam ty bežíš, ty! Potkam. Došlo tam aj dosť policajtov, potom asi 150-200 policajtov tam došlo. A celú pumpu obsadili, aj všetko, aj tú banku. Hej, nechajte ma. Čo? Nechajte ma. Viete, kto ja som? Ja som závodov. Potom teraz ma navrhujú na nejaké vyznamenanie, že za odvahu do Robocopa mám dostať. Proste nemáš na to, keď tu nebývaš, áno? Ja dojdem a dám ťa dole, rozumieš? Bám, dám ti to. Aha. Hej, prečo som sa nemal košík? Košík? A však nejde nakupovať. A čo mám mať chudák ten pes aj kreditkartu?